Tak toto mi dobre padlo. Aj mne to padlo. V Coop jednote teraz kúpite slovenský smotanový jogurt Mňam len za 35 centov, slovenskú blátku Mila za 55 centov a študentskú pečať bez vernostnej karty za 2,69 pri kúpe s vernostnou kartou za skvelú cenu 2,19. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny.